duša zotrvá. Nebojím sa zlého, ja víťazstvo už mám. Bye.
ti sa oslavený. Takže veľmi srdečne vás pozdravujem, bratia a sestry a všetkých vás, ktorí sledujete tento prenos. Dnes by sa vás chcel povzbudiť k nádeji, k dobrému očakávaniu tých vecí, ktoré ešte stále ležia pred nami. Mnohí ľudia tvrdia, že dobre už bolo. Mnohí tvrdia, že nič dobre nás už nečaká. A mnohí ľudia sú takí melancholickí, utekajú sa do minulosti, spomínajú, hovoria o starých dobrých časoch, zmieňujú sa o svojom detstve, o zážitkoch, ktoré zažívali v časoch, keď sa o nič nemuseli starať. Ale faktom je to, že to najlepšie ešte stále leží pred nami. Dobre je sa na toto naladiť, pretože o tom hovorí aj Božie slovo. Božie slovo veľmi, veľmi jednoznačne hovorí o našej budúcnosti a preto aj my máme byť ľudia budúcnosti, nie ľudia minulosti. Nehľadajme nádej v minulosti, pretože v minulosti nie je to nádeje. Nevieš už zmeniť nič na svojej minulosti, preto v tej minulosti nedokáže byť nádej, ale nádej sa viaže na budúcnosť. A o budúcnosti hovorí aj Jeremiáš 29. kapitola, tak poď, otvoríme si Bibliu v 29. kapitole Jeremiáša, kde v 11. verši hovorí Božie slovo toto. Lebo ja znám myšlienky, ktoré myslím o vás, hovorí Hospodin, myšlienky pokoja a nie zlého, aby som vám dal šťastnú budúcnosť a vaše očakávanie. Budete ma vzývať a pôjdete a budete sa mi modliť a vyslyším vás. A budete ma hľadať a nájdete, keď sa po mne budete dopytovať celým svojim srdcom. Amen. Takže vidíš, že Boh ti tu zjavuje veci, ktoré sa týkajú budúcnosti a hovorí o tom, že On myslí o nás myšlienky pokoja, to znamená myšlienky dobré, aby nám dal šťastnú budúcnosť a naše očakávania. Čiže vidíš, že není patričné, aby človek vkladal do Božej mysle svoje vlastné myšlienky, ale mal by sa naladiť na Božie myšlienky. Pretože Boh neustále myslí o človeku dobre, hľadá, ako by človeka zachránil, hľadá, ako by človeka vyviedol z každej zložitej, ťažkej situácie alebo z krízy. A preto je dôležité mať Božie videnie veci a nie ľudské videnie veci. Tento svet ti samozrejme ponúka ľudské videnie veci, ale Boh ponúka svoje videnie a Boh, vieme, že u Boha je dobrá budúcnosť, je šťastná budúcnosť, pretože o tejto budúcnosti hovorí. Čiže vidí, že šťastie vieme hľadať len v budúcnosti. Nie je dobré sa utiekať do minulosti, lebo tam sa môžeš možno na chvíľu len tak rozptýliť svojimi spomienkami na to, ako to bolo, keď si bol dieťa, alebo keď si bol mladý, alebo keď si zažil nejaké veselé chvíle svojho života. Samozrejme, raz za čas je dobre zaspomínať na nejaké veci zo svojej minulosti, ale v každom prípade aj tak ťa povzbudzujem, aby si nebol človekom, ktorý sa upípa v minulosti, ale nalaď svoje srdce na budúcnosť, pretože o tej hovorí Boh, že je šťastná a že ti chce dať nielen šťastnú budúcnosť, ale dokonca aj tvoje očakávania. Preto je veľmi dôležité, čo očakávaš v tomto čase, že sa stane v budúcnosti. A keď už začíname hovoriť o očakávaní, keď hovoríme o nádeji, hneď hovoríme už aj o viere a preto je veľmi dôležité, aby si dnes naplnil svoje srdce tými vecami, ktoré vzbudujú tvoju vieru a tie veci potom sa v budúcnosti naplnia v tvojom živote. Naopak, keď sa budeš utápať v myšlienkach, že dobre už bolo, keď budeš hovoriť a rozmýšľať o veciach na základe toho, čo všetko sa odohráva v tomto svete, na základe faktov, na základe okolností, ktoré prebiehajú. Možno, že sa nachádzaš v nejakej ťažkej situácii, ale v každom prípade chcem ti povedať jednu vec, že každý problém, alebo to, čo sa už odohralo v tvojom živote, je záležitosť minulosti. To už nezmeníš. Nevieš zmeniť veci minulosti
Neexistuje taký človek, dokonca aj Boh. Absolútne sa nezaoberá minulosťou, ak len do tej miery, že jeho dobrota ťa vedie k pokániu. To pokánie znamená začiatok zmeny a zároveň pokánie je veľmi dôležité v živote človeka, aby sa odstrihol od minulosti. Totižto každý hriech človeka privezuje k minulosti a preto sa človek častokrát nevie pohnúť z miesta, častokrát cíti, že v tvojom živote je istá stagnácia, ako by si sa naozaj nevedel pohnúť ani o krok. Cítiš, že si v takom nejakom začarovanom kruhu, sa stále točíš dookola. Treba skontrolovať, či sú to není hriechy alebo nejaká vec, ktorá ťa viaže s minulosťou a práve preto je písané, že dobrota Božia vedie človeka k pokániu, to znamená k pokoreniu sa pred Pánom, k vyznaniu hriechov a teda opusteniu týchto hriechov a teda odstrihnutia sa od minulosti. Vieš? Čiže aj toto je poukaz na to, že Boh úplne inak rozmýšľa o minulosti ako človek veľakrát. Vieš, poviem ti len zo pár vecí, čo Biblia alebo čo Boh hovorí o minulosti. V prvom rade hovorí o tom, že on nespomína na hriechy, ktoré jednoducho zahodil do mora zabudnutia. Tak ako to je napísané v Židoch, môžeme sa tam skočiť pozrieť. Židoch, epistola Židom 8. kapitola. A takisto ten istý verš sa nachádza aj v Jeremiášovi. 12. verš 8. kapitole hovorí, lebo ja budem milostivý ich neprávostiam a na ich hriechy a na ich bezzákonné skutky viacej nespomeniem. Čiže vidíš, že Boh nespomína na nejaké skutky tvojej minulosti, nespomína na tvoje hriechy, nerobí si takú nejaký archív, do ktorého by odkladal hriechy, aby ich včas potom vyťahol a pripomínal ti ich. Naopak, úplne sa odbremeň, zabudni na veci, ktoré sa viažú na minulosť. Nie preto, nepozbudzujem ťa k tomu, aby si prikrýval hriechy, ale znova hovorím, vyznané hriechy sú zahodené do mora zabudnutia, ako aj Boh hovorí, že už sa na ne viac nerozpomína. Takisto ti chcem pripomenúť Lotovú situáciu. Skočme do knihy Genesis 19. kapitoly, 16. verš. Hovorí toto. Vieš, to bolo v situácii, keď Boh chcel a vyslobodil vlastne Lóta aj s jeho rodinou zo Sodomy a poslal tam anielov, poslal tam skrátka poslov, aby vyviedli Lóta zo Sodomy von. 16. verš hovorí, a keď bezradný predlieval, chopili mužovia jeho ruku a ruku jeho ženy i ruku oboch jeho dcér, pretože sa zľutoval nad ním Hospodin a vyviedli ho a nechali ho vonku za mestom. A stalo sa, keď ich už vyviedol von, že riekol jeden z nich, uteč pre svoju dušu, neobzri sa ani nepostoj na celej tej rovine. Uteč tá navrch, aby si nebol zahladený. Amen. Takže vidíš, v prvom rade vidíš to, že keď aj Lot zastal a bol bezradný a predlieval, ako je tu napísané, to znamená, nevedel, čo má robiť, tak ho chopili mužovia za jeho ruku. A vec, že Boh presne takto, keď aj sám sa ocitneš v situácii, že nevieš, čo máš robiť, tak dôveruj, že Boh ťa dokáže chytiť za tvoju pravicu, dokáže ťa chytiť za tvoju ruku a vyviesť ťa. A dokonca je tu úžasné zjavenie o tom, že chytil aj ruky jeho ženy a jeho dcer. Čiže takto, toto môže byť aj tvoje videnie o spasení tvojich blízkych. Ak si možno dlhodobo zápasíš o životy alebo o spasenie tvojich blízkych, tak nech je toto tvojou nádejou, že je to Božia práca, ktorú vykoná On v ich životoch. Nie je to len na tebe, na tvojich modlitbách, ale dôveruj Bohu, že tak ako Lóta vyviedol zo Sodomy a jeho blízkych, tak vyvedie aj teba a tvojich blízkych. Zároveň ale treba pamätať na to, že predsa len Lótova žena, ako je o nej známe, sa otočila, aby zachytila nejaké momenty z toho bývalého života. A toto je vlastne zase poukaz na to, aby si nebol taký človek, ktorý sa obraciaš do minulosti, ktorý hľadáš v minulosti nejaké východiska, alebo
sa obzeráš za minulosťou, ako za niečím, za časom, kedy bolo dobré, ako mi tam bolo dobré, takéto pripútanie sa k minulosti. Znova ti hovorím, buď človekom budúcnosti, pretože Boh skutočne nehľadí na minulosť, nie ako nejaký psychoanalytik, ktorý sa rýpe v tvojej minulosti, ktorý hľadá nejaké analýzy, nejaké anamnézy rodinné a tak ďalej, aby sa dopátral po nejakých príčinách. Nie, on skrze pokánie odreže úplne, alebo chce odrezať teba od minulosti a hovorí ti, neobzeraj sa za minulosťou, ale buď človekom budúcnosti, očakávaj dobré veci svojej budúcnosti. Čiže znova sa vrátim k tomu, čo zaznelo v Jeremiášovi. Boh hovorí aj o tvojich očakávaniach. Je nesmierne dôležité, aby si očakával, aby si nemal len také, aby si nebol taký bezobsažný človek, ktorý len tak s takou nejakou povrchnou nádejou, len nádejou o tom, že raz v nebi bude dobre. Vieš, taká to bola aj Marta, keď k nej prišiel Ježiš a povedal, že tvoj brat Lazar bude vzkriesený. A ona síce vyznala, že áno, pane, ja viem, že pri skriesení mŕtvych aj on bude skriesený, ale zároveň v skutočnosti neverila tomu, že Boh vie zasiahnuť priamo do tejto situácie, že Boh zasahuje tu, v túnajšom čase. A preto ťa povzbudzujem, buď taký človek, ktorý nemáš len takú nádej pre tú budúcnosť, ktorá ťa čaká v nebi, alebo ktorá ťa čaká pri príchode pánovom, ale očakávaj dobre už tu, lebo Ježiš prišiel na to, aby si mal život, aby si mal hojnosť. Ak by to nemalo nastať už tu na tejto zemi, tak sa Ježiš nemusel narodiť do ľudského tela, ale mohol to vymyslieť úplne inak. Ale práve preto, že Ježiš sa stal telom, že Ježiš prišiel, slovo sa stalo telom a skrátka prišiel na to, aby zmaril diablové skutky. Vieš prečo? Aby na tomto svete si vedel uchopiť dobré veci, ktoré ti Božie slovo zasľubuje. Preto hovorí Boh o šťastnej budúcnosti, pretože táto budúcnosť sa viaže práve na tieto veci alebo súvisí s týmito vecami a to sú tie veci, ktoré ty vieš vypátrať v Božom slove. V Božom slove sú zachytené Božie myšlienky. Preto, keď Boh hovorí, že o vás myslí myšlienky pokoja, myšlienky dobré, vlastne zdôrazňuje človeku, aby človek nerozmýšľal, nešpekuloval o tom, že o čom asi rozmýšľa Boh. Veľakrát ľudia prisudzujú Bohu práve negatívne myšlienky. Majú takú predstavu o Bohu, že je to nahnevaný nejaký starec, ktorý by najradšej zlikvidoval všetkých ľudí. Toto nech ťa ani nenapadne. Boh o tebe myslí myšlienky pokoja, myšlienky dobré, aby ti dal šťastnú budúcnosť. A ešte v Izajášovi, 41. kapitole, poď sa ešte tam pozrieť, ešte tuto ti ukážem, čo Boh hovorí o tvojom nasmerovaní sa, kam sa má nasmerovať tvoja mysel, tvoj pohľad, tvoj zrak, tvoje srdce v prvom rade. Čiže 41. kapitola, 10. verš, ti Božie slovo hovorí. A teraz dobre otvor uši a príjmi toto slovo, že toto slovo je slovo pre teba. Neboj sa, lebo ja som s tebou. Neobzeraj sa strachu, lebo ja som tvoj Boh. Posilním ťa, aj ti pomôžem a podopriem ťa pravicou svojej spravodlivosti. Hľa, budú sa hanbiť a stydieť všetci, ktorí horia zlosťou na teba, budú ako nič zahynutí, ktorí sa s tebou pravotia. A ešte 13. verš, lebo ja, Hospodin tvoj Boh, som ťa pojal za tvoju pravicu, ktorý ti hovorím, neboj sa, ja ti pomôžem. Počul si to? Čiže Boh ti hovorí, že neboj sa, neobzeraj sa v strachu. Čiže vidíš, že taký človek, ktorý je ustráchaný, ktorý si vpustí do svojho života strach, má tendenciu sa obzerať. Ale znova ti hovorím, neobzeraj sa. Boh ti to sám teda hovorí, skrze Božie slovo. Neobzeraj sa v strachu, lebo ja som s tebou. Ja ti pomôžem. Viackrát to zdôrazňuje práve v týchto veršoch, Boh, že on je ten, ktorý ti pomôže. A ak ti Boh pomôže, ak Boh hovorí o tvojej dobrej, šťastnej budúcnosti, tak potom je otázne, čo budeš očakávať, k čomu nasmeruješ svoje srdce, k čomu sa budeš upínať, budeš sa ohliadať do minulosti, budeš hľadať len spomienky, ako už bolo dobre, ako, a nebudeš mať žiadnu predstavu o budúcnosti. Vieš,
je mnoho depresívnych ľudí. A depresívny človek nemá žiadne očakávania. Pretože tak zasiahnutý týmto démonom, démonom depresie, že takýto človek nemá chuť do života, nemá žiadne predstavy o budúcnosti, ak nie len chmúrne, má veľmi zlé očakávania, respektíve nemá žiadne očakávanie, je už len taký odovzdaný nejakému osudu, ale ty nebuď takýto človek. Lebo ti hovorím, tie najlepšie veci nás stále čakajú. Prečo? Pretože Boh zasľubuje na posledné dni tie najlepšie, najúžasnejšie veci a ver, alebo never, ešte stále sme ich nevideli, ešte stále sme ich neukusili. Zakúšame, dá sa povedať, také závdavky toho všetkého, čo má prísť. A preto buď plný očakávania, maj dobré očakávanie, očakávanie v nádeji. Dobre? Poď do epištoly Židom, 1. kapitoly. Pretože v definícii viery sa tiež objavuje nádej. To je veľmi zaujímavé, že tak ako Božie slovo hovorí, že viera je podstatou, je základom vecí, na ktoré sa človek nadeje a presvedčením o veciach, ktoré sa nevidia. Prečo to je tak? Pretože v budúcnosti, respektíve vo viere, je obsiahnutá nádej. A nádej smeruje vždy do budúcnosti. Tak, ako som povedal, v minulosti, pretože človek už nič nevie zmeniť, veľakrát narobíš, alebo sme narobili mnoho chýb. A mnohokrát človek chytí sa za hlavu a častokrát ho prenikne taký veľmi zlý pocit z toho, že aký som bol hlúpy, čo som to napáchal. Ale fakt je ten, že minulosť už nevieš zmeniť. A preto nie je žiadnej nádeje v minulosti. A prečo zase naopak je nádej v budúcnosti? Pretože ty vieš ovplyvniť budúcnosť. Ohľadne budúcnosti ty nie si len taký pasívny nejaký pozorovateľ alebo očakávateľ toho, čo všetko nastane, čo všetko ešte príde, ale ty vieš aktívne vstúpiť do formovania svojej budúcnosti. Ako? Skrze vieru. Lebo viera je podstatou vecí, na ktoré sa človek nadeje a vidí, že nádej sa vinie, je to ako, Biblia nazýva nádej ako kotvu, čiže nádej je skutočne ako taká kotva, ktorú ty už hodíš do budúcnosti a ktorá sa tam zakliesní a ty sa vieš priťahovať potom smerom práve k tým veciam, ktoré sú predmetom tej nádeje. A pokiaľ hovoríme o nádeji, tak samozrejme, že s nádejou súvisia veci pozitívne, súvisia veci práve, o ktorých hovorí Boh, keď hovorí o šťastnej budúcnosti. Lebo je samozrejme, že človek nemá nádej v to, že ochoriem, nemám nádej, to nie je nádej, keď budem hovoriť, že skrachujem, že tento svet už ide od 10 k 5. Nie je nádej v tom, že keď bude človek hovoriť, že zomriem, určite sa mi niečo nepodarí. To nie je nádej. Toto sú vyznania porážky. Ale človek víťazstva má vždy myšlienky o nádeji, vždy hovorí aj význanie nádeje. Prečo? Pretože že tam už začína viera, pretože viera je podstatou vecí, na ktoré sa človek nádeje. A ako náhle ty už vieš vzbudiť nádej, vieš sa, teda nie sám od seba, aby si rozumel. Nádej znova prichádza z toho, že človek spoznáva Božie myšlienky, zvnútorní si tieto Božie myšlienky, príjme ich za svoje, začne rozjímať nad Božími myšlienkami, nehľadaj inšpiráciu a nehľadaj zdroje a pramene v tomto svete. V tomto svete naozaj nie je nádej. Tento svet ide tá. To tá je miesto bez nádeje, vieš? Ale Božie kráľovstvo, to miesto, kam smerujeme my, alebo možno si sa ešte nerozhodol pre Ježiša Krista, ktorý priniesol nádej. Predtým, ako Ježiš prišiel na zem, nebolo v skutočnosti nádeje, ale s Ježišom Kristom prišla nádej. A preto buď človekom nádeje, buď optimistický, buď dobre mysliaci, dobre očakávajúci smerom do budúcnosti a nenechaj sa vyrušovať prítomnosťou. V prítomnosti, ktorej žijeme, je mnoho rušivých momentov, mnoho vecí, ktoré dokážu
zničiť tvoju nádej, ktoré dokážu práve naopak priniesť taký zlý životný pocit, bez nádej dokonca, ale pokiaľ si v dobrom spojení so Svätým Duchom, tak Duch Svätý ťa vždy vie povzbudiť k nádeji, vždy ťa vie nasmerovať správnym smerom a musíš vedieť, že tá nádej potom ťa smeruje k dobru. Čiže je veľmi dôležité práve v tomto čase sa povzbudiť k nádeji, rozmýšľať o nádeji a rozmýšľať s nádejou a skrze nádej sa načahovať po veciach, ktoré majú prísť. Viera je podstatou veci, na ktoré sa človek nadeje a presvedčením o veciach, ktoré sa nevidia. Znova, tie veci, ktoré už sa vidia, sú len veci, ktoré súvisia s minulosťou alebo s prítomnosťou. Čiže to všetko, čo už vidíš, je tu prítomné a mnohé veci sú zase veci, ktoré sa udiali alebo vytvorili v minulosti. Ale viera vie pritiahnuť veci z budúcnosti. Respektíve vie zachytiť veci, ktoré majú byť uskutočené v budúcnosti a vie k tomu doslova prilepiť tvoje srdce a toto srdce potom to srdce ťa bude ťahať ako tá kotva, ktorú som spomínal a budeš sa priťahovať smerom tým dobrým veciam. Preto potrebuješ naplniť svoje srdce dobrým očakávaním. Nemajme myšlienky o zlej budúcnosti, ale máme myšlienky o dobrej budúcnosti. Stále to najlepšie je pred nami. Sláva Bohu. Možno mi teraz povie, že mne sa to ľahko hovorí, že keby som mal tvoju situáciu, že keby som zažil všetky tie veci, ktoré zažívaš ty, možno, že by som inak rozprával. Ale znova ti hovorím, že toto sú všetko veci minulosti. Ak už hovoríš o svojich problémoch a hneď ako dokončíš tú vetu, tak už je tá veta minulosťou. Dokonca ti poviem inú vec, že preto sú všetky problémy vecou minulosti, pretože pred 2000 rokmi tu bol niekto, kto všetky problémy vyriešil. A preto akýkoľvek problém sa vyskytne a udeje sa v tvojom živote a môže to byť naozaj kritická situácia. Ja to nechcem zľahčovať. Môže to byť naozaj veľmi ťažká životná okolnosť, ale pohliadni na to, alebo rovno si môžeš povedať, že to, čo sa odohralo, čo sa stalo, už je vecou minulosti a minulosť bola vyriešená na Golgotskom kríži, bola vyriešená krvou Ježiša Krista, bola vyriešená zmŕtvychvstaním Ježiša Krista. To znamená, že aj z popola vie povstať niečo úžasné, niečo dobré a niečo pozitívne. Ak sa tvoj život ocitol v popoli, ak sa ocitol úplne v troskách, v ruinách, tak Boh aj z týchto ruín vie vyskladať dobré. Pretože Ježiš prišiel presne na to, aby si nebol skrátka skľúčený vecami minulosti, ale práve vyriešil tie veci, už v minulosti vyriešil veci, ktoré sa týkajú našej budúcnosti. Čiže preto my sme voľní, my sme uvoľnení z tej ťažoby minulosti, z toho ťaživého životného pocitu, z toho všetkého, čo sme dedili z generácie na generáciu. Rôzne kliatby a rôzne charakterové vady a rôzne veci, ktoré človek zdedil ako jednu svoju genetickú výbavu, ktorá samozrejme inklinovala k hriechu, alebo ku ktorej priamo sa viazal hriech, ale ver, že aj toto je všetko vyriešené. Preto ty, ak si aj vyšiel z nejakého rodinného pozadia, kde bola kliatba na kliatbe, kde si nemal možno žiadne šance preto, aby si sa pozdvihol vo svojom živote, tak ver mi, že Boh práve o tebe hovorí, že ti chce dať šťastnú budúcnosť, že ti chce dať tvoje očakávanie, preto naplň svoje srdce dobrým očakávaním, maj dobré myšlienky o budúcnosti. Napriek tomu všetkému, čo sa teraz odohráva vo svete, napriek tomu, že prichádza antikristovská éra, že prichádzajú tieto veci, my aj tak máme byť ľudia nádeje, máme byť ľudia viery a viera skrátka je presvedčením o veciach, ktoré sa nevidia. O čom budeme dnes presvedčení, to zajtra uvidíme. Čo bude predmetom našej viery dnes, to budeme zajtra žiť. Ak budeme rozprávať a budeme vyznávať, budeme naplňať svoje srdce všetkými
okolnostiami a všetkým tým, čo sa nezdarilo a spomínaním na to a skúsenosťami rôznymi, skrátka pripomínaním si skúseností, čo zakúsil tamten, ako to bolo s tamtým, nie. To, že niekto má skúsenosť, ja ti poviem, na základe skúsenosti človek sa vie poučiť, ale skúsenosť nemôže byť smerodatná v uskutočnení veci tvojej viery. Naša viera nie je na základe videnia, naša viera nie je na základe pocitov, nie je na základe skúseností a už vôbec nie na základe minulosti, ale viera je presvedčením o veciach, ktoré sa nevidia. To znamená, viaže sa k tým neviditeľným veciam, ktoré sa týkajú budúcnosti. Haleluja. Takže nebuďme ani ako Marta, ktorá má predstavu, že len v nebi bude dobre. Ja verím, a ver tomu aj ty, že to najlepšie je ešte stále pred nami. Poď do Jána 2. kapitoly. Chcem ťa ešte v krátkosti povzbudiť so pár veršami. Ján 2. kapitola, čiže Evangelium Jána 2. kapitola. Tu sa hovorí o svadbe v Káne Galilejskej. Veľmi známa udalosť. Je to začiatok Ježišovej služby, respektíve ešte pred začiatok Ježišovej služby, dá sa povedať. A odohralo sa tam práve to povestné, alebo to známe premenenie vody na víno. Čo je odkazom tejto udalosti? Je práve to, že to najlepšie príde nakoniec. Poďme si to prečítať čiže 2. kapitola od 7. verša. A Ježiš im povedal, naplňte nádoby vodou a naplnili ich až povrch. A potom im povedal, teraz naberajte a zaneste starejšiemu. A zaniesli. A ako ochutnal starejší vodu, ktorá sa bola obrátila na víno a nevedel odkiaľ je, ale posluhovia, ktorí brali vodu, vedeli, zavolal starejší ženícha a povedal mu, každý človek kladie na stôl najprv dobré víno a keď sa hostia napijú, potom to podlejšie, ale ty si zachoval dobré víno až doteraz. Tento počiatok divov učinil Ježiš v Galilejskej Káne a zjavil svoju slávu a jeho učeníci uverili v neho. Amen. Čiže pozri. Ježiš zjavil svoju slávu. Ako? Že sa učinilo niečo, čo bolo nezvyčajné, aj na tradíciu, aj na našu tradíciu v zásade. Lebo faktom je to, že skutočne človek má tendenciu najprv ponúknuť svadobčanom, respektíve svojim hosťom, to najlepšie, čo má, a až potom prichádzajú na rad také tie menej hodnotné veci, ale všimni si jednu vec, že Ježiš na základe toho, že ľudia reagovali na jeho slova, keď im povedal, prineste vodu a naplňte nádoby, a v podstate toto ti hovorí Boh, aj keď sa ti zdá tvoj život taký obyčajný, buď verný Bohu, keď ti Boh niečo hovorí, tak buď verný, aj keď v tom nevidíš nejaký zmysel, aj keď v tom nevidíš práve tú logiku danej veci, že prečo by si to tak mal robiť, ale buď poslušný Božiemu slovu, lebo práve v tej poslušnosti je tajomstvo, tým, že títo ľudia prinášali tú vodu a potom niesli túto vodu ochutnať starejšiemu, tak nevieš práve, že ktorom okamihu sa to stalo, ani to nie je také podstatné, ale dôležité je to, že Ježiš zjavil svoju slávu tým, že sa táto voda premenila na víno, ktoré bolo ďaleko, ďaleko lepšie ako to predošlé víno. A tiež víno je obrazom cirkvi posledných časov, je obrazom toho všetkého, čo sa bude diať, je obrazom toho, že lepšie veci ako tie predošlé sa majú odohrávať, pretože Boh chce zjaviť svoju slávu ešte aj v týchto dňoch. Rozumej tomu, že Boh chce zjaviť svoju slávu, on nie je takým Bohom, ktorý skutočne nedbá o to, čo sa tu odohráva na tomto svete. Nemôže byť ako agnostici, ktorí si myslia,
že Boha vôbec nezaujíma, čo sa tu odohráva, čo sa odohráva v tvojom živote. Naopak hovorí ti, uhoď na mňa každú svoju starosť, lebo ja sa o teba starám. Čiže vidíš, že nemôžeš byť ako agnostik, človek, ktorý si myslí, že Boh je úplne nezávislý na človeku, respektíve, že žije, si taký oddelený svoj život a nestará sa vôbec o človeka. Samozrejme, že on je nezávislý na človeku, ako bytosť, on je nezávislý na človeku, je suverénou bytosťou, ale zároveň skrze lásku, pretože on je láska, tak sa zaoberá, stará sa o človeka. To je práve v tom vyjadrení, že uhoďte na mňa každú svoju starosť, lebo ja sa o vás starám. A zároveň ti chcem povedať, že tak ako sa Boh stará o človeka, tak chce zjaviť svoju slávu. A keď chce Boh zjaviť svoju slávu, tak musíme vedieť, že to nie je len taká obyčajná vec, ale je to, vtedy sa zjaví Božia sláva, keď uvidíš veci, ktoré si nevidel, keď zakúsiš veci, ktoré si možno doteraz nezakúsil. A to sa všetko týka aj tvojho vlastného života. Pokiaľ stále ťa skľúčujú nejaké veci, pokiaľ stále zažívaš nejakú mieru neslobodu, tak sa ťa opýtam, čo si myslíš, že je Božou slávou, ktorá sa má zjaviť aj v tvojom živote, aj skrze tvoj život, aj iným ľuďom, ktorí ťa obklopujú. Práve to, že budeš sprostený nemoci, že budeš oslobodený z toho všetkého, preto maj dobrú nádej, že Boh sa oslávi, že Boh zjaví svoju slávu aj v tvojom živote. Maj aj očakávanie na toto. A tak sa aj modli, že Bože, osláv sa v mojom živote, zjav svoju slávu v tejto krajine, zjav svoju slávu v celom stvorenstve, pretože Boh zjavuje svoju slávu, tak ako to vidíš aj tuto v Káne Galilejskej a poď ešte do Joela 2. kapitoly na záver. Pretože posledné časy sú časy slávnej cirkvi. My musíme mať toto videnie, musíme mať srdce naplnené týmito vecami. Ešte nás čakajú úžasné veci. Samozrejme, že tak ako aj v Jeremiášovi sme čítali, je s tým spojená podmienka, ak ma budete hľadať celým svojim srdcom. Čiže nie len sa upäť na to, že Boh, áno, šťastnú budúcnosť a ja budem nič nerobiť a jednoducho budem v stave nejakého hriechu. Pochop, že ty si ten človek, ktorý máš hľadať Pána. A keď sa budeš po ňom dopytovať celým svojim srdcom, keď ho budeš hľadať, čiže tvojou úlohou je nasmerovať svoj život k hľadaniu Pána, je spojiť svoj život s Božým slovom, je spojiť svoj život so Svätým Duchom. Vieš, pretože 3. kapitola Joel od 27. alebo vieš čo, od 25. verša budeme čítať, alebo 24. Humná sa naplňa obilím a preše budú oplývať vínou šťavou a olejom. Čo budeš mať očakávanie o kríze? Boh ti hovorí, že humná sa naplňa obilím a preše budú oplývať vínou šťavou a olejom. Čiže nielen víno, vína šťava, víno, v ktorom je radosť, ale aj olej, pomazanie a nahradím vám roky, ktoré požrala kobylka, pažravá chrobáč, chrúst a húsenica, moje veľké vojsko, ktoré som posielal na vás. To je tá minulosť. Minulosť, ktorá bola požratá, ktorá bola taká, že by si najradšej niektoré roky vytrel zo svojho kalendára, že sa na ne vôbec nechceš rozpomínať, dokonca sa hanbíš za tie veci, ale Boh ti dokáže nahradiť veci. On je tak úžasný, že budúcnosť vie priniesť ďaleko lepšie veci, dokonca veci, ktoré úplne prekryjú všetko to, čo sa zdalo človeku, že aj to bolo možno dobré v rámci tej minulosti, ktorú zažil, alebo naopak to bolo veľmi zlé, ale Boh v rámci budúcnosti prináša dobré veci, na ktoré sa ty máš naladiť svojim srdcom, svojou nádejou a posilne takto sa vo viere a s vierou samozrejme je spojené dobré očakávanie toho, čo má prísť. Takže dobre očakávaj. A tak budete jesť a nasýtite sa a budete chváliť meno Hospodina svojho Boha, ktorý učinil s vami predivné veci a môj ľud sa nebude viacej hanbiť na veky. A poznáte, že ja som prostred Izraela a že ja Hospodin som váš Boh a že niet iného. A tak sa môj ľud nebude viacej hanbiť až na veky.
A potom sa stane, že vylejem svojho ducha na každé telo a vaši synovia a vaše dcery budú prorokovať a vašim starcom sa budú snívať sny, vaši mládenci budú vidieť videnia, ba ešte aj na služobníkov a na dievky vylejem svojho ducha a v tých dňoch a dám vidieť zázraky na nebi a na zemi. Haleluja, krv a oheň a stĺpy dýmu, slnce sa obráti na tmu a mesiac na krv, práv ako príde Hospodinov, deň veľký a strašný. Amen. Takže práv ako príde Hospodinov deň, keď ešte predtým, ako príde Pán, tak vidíš, čo sa bude diať. Ešte sme naplno, bratia a sestry, nevideli, neukúsili tú plnosť práce Svätého Ducha, ešte sme naplno nevideli to vyliatie, ešte sme naplno nevideli to všetko, čo s týmto vyliatím prichádza. A prichádza to na každé jedno telo. Lebo keď hovorí Boh, že na každé telo vyleje svojho ducha, a my sme tí ľudia, ktorí sme nádobami Svätého Ducha, sme chrámom, kde prebýva duch živého Boha, tak musíš rozumieť tomu, že s Duchom Svätým prichádza olej, prichádza pomazanie. A pomazanie to je to, ktoré zničí to ťažké, čo je v tvojom živote, ktoré zničí nemoc, ktoré zničí chudobu. Preto Boh hovorí, že humna sa naplňa obilím. Lebo ty sa neobávaj krízy. Pomazanie, ktoré je na tvojom živote, ktoré prichádza v posledných dňoch ešte pred príchodom Pánovým, to pomazanie veci jednoducho posunie smerom k Božej sláve. Boh sa oslávi práve tým, že sa budú diať všetky tieto veci. A ty sa neboj. Ty sa nestrachuj o to, že z tvojej situácii nie je to východiska, pretože je. Pretože tento olej je olejom, ktorý alebo to pomazanie, ktoré prichádza, tak zlomí každú okovu, každé jarmo, zlomí každú reťaz, všetko to, s čím je človek spútaný, s čím je človek zviazaný, všetky tie myšlienky, ktoré sú myšlienkami klamstva, myšlienkami o beznádeji, myšlienkami o tom, že už nič dobre ťa v živote nečaká. Naopak, čaká ťa veľmi, veľmi zrušujúci čas, čakajú nás tie najlepšie veci. Našou úlohou je pripútať sa k Bohu, hľadať ho celým svojim srdcom. Rozumieš? Celým srdcom hľadaj Pána. Nech ťa ani nenapadne hľadať veci tohoto sveta. Tie veci z tohoto sveta ti neprinesú nádej, ani dobré videnie, ani ťa nepozbudia vo viere, ale ty máš byť človekom viery a ver, že sa stane presne to, čomu dnes uveríš, čím naplníš svoje srdce, to bude predmetom tvojej viery a to potom prinesie aj budúcnosť. Čiže ak človek má nejaké chmúrne predstavy o budúcnosti, tak tvojou úlohou je naladiť sa na Božie myšlienky, naplniť srdce týmito myšlienkami, začať hľadať Pána celým svojim srdcom. Preto ti Boh hovorí celým svojim srdcom. Nebuď len taký polovičatý, skrátka, celým srdcom hľadaj Pána, pretože sa neoplatí jeden kút, jednu skulinku svojho srdca nechať pod pôsobenie ducha tohoto sveta. Len Svätý Duch ti vie priniesť nasmerovanie, len skrze vedenie Svätého Ducha dokážeš vojsť do budúcnosti už dnes. Dokážeš vidieť budúcnosť takú, aká skutočne je. Lebo keď Boh hovorí, že je šťastná, tak to je skutočnosť. Ak tomu neveríš, tak začni študovať toto slovo z Jeremiáša alebo ďalšie slova. Ježiš tiež hovorí, že ak by si nepochyboval o čomkoľvek, čo budeš hovoriť, že sa to stane, tak sa to aj stane. Preto ti hovorím, že už dnes maj dobré vyznanie, už dnes maj dobré očakávanie, už dnes nalaď svoje srdce na to, čo zajtra chceš, aby nastalo v tvojom živote. A ja to zakončím len tým, že nech sa ti stane podľa tvojej viery. Tak ako Ježiš hovoril, presne takto to bude. A všetkým nech sa nám stane podľa našej viery. Preto maj dobré očakávanie, maj vieru v srdci, nebuď neveriaci, ale buď veriaci človek, neohliadaj sa za minulosťou, v ktorej nie je nádeje, ale pozeraj smerom do budúcnosti, ktorá je formovateľná tvojou vierou. Ak budeš pasívny, ak budeš rozmýšľať o zlých veciach, tak skutočne tá budúcnosť môže byť presne taká.
môže byť taká nejaká, alebo môže byť naopak naplnená zlými vecami. Pokiaľ ti niekto oznámil diagnózu a ty budeš rozjímať nad smrťou, budeš hľadať po internete, čo všetko popísali ľudia o tejto diagnóze, pokiaľ sa budeš zaoberať len tými myšlienkami, ktoré ti odprezentujú lekári, tak možno tvoje srdce naozaj bude naplnené len myšlienkami o zlom, o tom, že príde smrť, že sú to už tvoje posledné dni. Ale Boh ti hovorí niečo úplne iné. Boh preto hovorí, nech sa ti stane podľa tvojej viery. A preto je dôležité mať dobrú vieru, mať vieru očakávajúcu prevratné veci aj v rámci služby, v rámci cirkvi. Preto hovorím, a nie je to zo mňa, je to to, čo hovorí Božie slovo, že to najlepšie je ešte stále pred nami. To najlepšie sme ešte stále nezakúsili, lebo ešte stále sme nevideli naplno pracovať Svätého Ducha. Na to nevideli sme všetko to, o čom hovorí Joel, že budú starci snívať sny a mládenci budú mať zjavenia. Jednoducho, vieš, to je realita toho, že keď sa stretneme, tak nebudeme vedieť, kto prv bude hovoriť o tom, čo mi povedal Pán, čo mi zjavil Pán, čo v mojom živote vykonal Pán. Vieš, a toto bude. Toto sú časy, o ktorých hovorí Biblia, že nastávajú. Takže maj dobré očakávanie. Dobré očakávanie aj ohľade svojho osobného života, pretože Boh chce zjaviť svoju slávu v každom jednom ohľade a pomazanie je skutočne mocné, je také, ktoré zlomí každý problém, každé jarmo, ktoré v tvojom srdci rozprúdi radosť, pretože ten človek, ktorý nie je beznádejný, ktorý nie je melancholický, depresívny, tak okamžite takýto človek sa vie rozhojniť v radosti, sa vie znova obnoviť v nádeji, v radosti a v dobrom očakávaní. Takže ti žehnám a prajem ti, aby tvoja budúcnosť bola presne taká, akú očakávaš. Ja verím, že očakávaš dobré veci. Verím, že si človek viery a že ešte stále, pokiaľ aj máš nejaké problémy, tak verím tomu, že ťa toto slovo povzbudilo a že budeš vedieť, čo s tým máš robiť. Dovol mi na záver, aby ste sa v krátkosti pomodlili a nech vás sa mocne požehná. Svätý Bože, v Ježišovom mene, ťa prosím o čerstvý olej, o nové čerstvé pomazanie. Prosím ťa, Pane, o pomazanie, ktoré zlomí každé jarmo, každé puto, každú okovu, každú reťaz, všetko to, čo zväzuje životy mojich bratov, sestier. Prosím ťa, Pane, aby toto pomazanie nám umožnilo, Pane, vykročiť vo víťazstve v ústretí dní, ktoré sú pred nami, v Ježišovom mene. A prosíme ťa, Pane, aby tie veci, ktoré má priniesť budúcnosť, boli už dnes v našom srdci, lebo veríme, že tieto budúce veci sú veci, ktoré sa týkajú šťastnej budúcnosti, o ktorých hovoríš, že sú predmetom šťastia, pozdvihnutia, požehnania. A ja žehnám všetkým mojim bratom a sestrám, nech sa naplní všetko, každé zaslúbenie z Božieho slova v Ježišovom, aby nemal nikto v ničom nedostatku, aby dobré očakávanie aj tých vecí, ktoré možno dlhodobo stagnovali, aby aj v týchto veciach bolo dobré očakávanie, aby sa pohli tieto veci vpred, aby nebola žiadna stagnácia, žiadny zaciklený kruh v Ježišovom mene. Nech sa pohnú veci vpred, mocom mene Pána Ježiša Krista, v ústretí, k budúcnosti, nech príde obnova v radosti, nech príde pokoj Boží na každý jeden príbytok, na každý jeden život. V tom mocom mene Pána Ježiša Krista, nech sa oslávi v každom ohľade tvoje sväté meno Ježiš. Amen. Nech vás sa mocne požehná.